Would you rather get 10 megaboxes or 60 star drops? I don't know. Second is at 8 billion for 2 megaboxes or 12 star drops. And the third is at 16 billion for 7 megaboxes or 42 star drops. Ja vás vítam od dnešného videa a v dnešnom videu vám predstavím podmienky súťaže o Brawl Pass. Plus si otvorím niekoľko starletov a zahrám nejaké hry, tak to je Like a Bless Zolčekom. Je to zadarmo a podporíš ma. A môžeš sa napojiť do môjho klubu, tu budem podržiť ako komunity. Bez ďalšieho zdržovania ideme na video. OK. Keďže momentálne v Brawl Stars sú Stardropy versus Megaboxy, tak si ukážeme, za čo som hlasoval ja a prečo. Vidíte, že sa blížime k tomu, aby sme dostali buď 2 Megaboxy, alebo 12 Stardropov. A ja som hlasoval za 12 Stardropov. Vezmite si to takticky. 2 Megaboxy alebo 12 Stardropov. Predstavte, že z 2 Megaboxov vám nič nepadne, ani z 12 Stardropov. Čoho dostanete viacej itemov? Jasné, že Stardropy. A proste ja mám radšej 12 Stardropov. Megaboxy sú fajn, ale 2 Megaboxy a 12 Stardropov, akože... Hej, chápeme sa. Ako vidíte, mám nový skin na Dynamika, let's go. Tento skin je najkrajší skin na Dynamika za mňa. A vidíte, že ich mám fakt veľa. Dám si kit, pretože na túto mapu sa to asi najviac hodí. Z tých postav, čo mám. Už sa nachádzame v hre a ak vyhrám, tak po tejto hre vám predstavím podmienky súťaže o Free Brawl Pass. Áno, počujete správne. Paráda, mám už dva power-upy, niekto má spektéti, takže čus. Pozdravujem. Kam mám to risknúť? Je to šeli s ultinkou, takže je to také, že OK. Nie, to som... šajze. OK, OK. Not bad. Toto bolo čo? Dynamike. Birdie, birdie, birdie. I'm sorry, Stu, ale si mŕtvý. Jaká škoda, dajte odber. Díky moc. Teraz ma niekto tak strašne vypne. Ideme skočiť. Hopla! A Dynamikos, ja ťa vítam. A bohužiaľ. To si zaslúžil like. A kde je posledný? Kamo, ale fakt ma sere, že kde je? Tu je! Binchy Link. Dobre, je mŕtvý. Bol to Miko. A máme prvé miesto. Kaliber, pozdravím ťa do videa. Teraz nie, prepáč. Čo je za quest, že vypnem 20 ľudí a mám Stardrop? To je dobré, kámo. Exit. A máme tu prvé dva Stardropy. Ako vždycky, buď rare alebo super rare, OK. Druhý Stardrop. Klasický rare. To proste muselo padnúť. Idem vám predstaviť podmienky súťaže o Free Brawl Pass. Niektorí o tom už vedia, niektorí nie. A ide o to, že musím dať 1000 odoberateľov do konca letných prázdnin. Momentálne máme 928, chýba mi 72 odoberateľov. A na to, aby som dal 72 odoberateľov, mám 12 dní. Dneska je 19.8. a súťaž končí 1.9. Zdieľajte to video všetkým kamarátom, čo hrajú Brawl Stars, nech mi dajú odber zvončekom. Možno bude súťaž. A garantujem vám, že máte veľkú šancu na to, že vyhráte, lebo zapojí sa okolo max 30-40 ľudí. Takže tam je celkom veľká šanca.